Muzikanti, hrajte! Tancuj si, Radvaková! Mariana Radvaková. Celá dedina ti závidela. 5 kráv, kone a toľko poľa. To bola svadba. Všetko je v družstve. Mami! Čo je? Otec sa vrátil. Jula ti zapíše, že si bola s nami až do 5. No? Načakala si sa už dosť? Tak ja pôjdem, ženy. A nezabudni, že zajtra ideme na pianu lúku. Viem. Len či ťa nemáme prísť ráno zobudiť. Otec hneď príde, je u Starkých. U Starkých. Pravda, že? Na čo som odišla skôr z poľa. Tak čo, Mariana? Vítam ťa, Michal. Tak si sa už vrátil. Pozri, čo mám. Veď vidím. A počujem. Harmoniku. Vyhľadol si po ceste, Michal. Najeď sa trochu. Tak na. Podojím a dostaneš mlieko. Na. Dobré to je. No, jedz, Miško, aby si poriadne vyrástol. No, ukáž mi, aký si chlap. Aj Feri
nechcem. Ty si ale sila. Ale, mňa hádam ešte nezvieš, čo? A reveš ako baba, no tak to vršte len ženské. Vyrástol. Potrebuje zasa plno vecí, nemá v čom chodiť. Čakala som na teba. Miško, dnes by si mal ísť skôr spať. Prečo? Máme s mamičkou robotu. Však už podojila. Choď spať, Miško. Tak čo? Ako si sa mala, Mariana? Cez zimu bol pokoj. Teraz už začíname na poli. Choď, môj. Chvála Bohu. Čo chvíľa začneme sadiť, bež. Tu máš. Ani sa nepozrieš. Dlho si bol preč, Michal. Ani si nenapísal. Ja a Miško sme o tebe nič nevedeli. Za 5 mesiacov si poslal 2 listy. To vieš. Na písanie nie som. Aj roboty bolo dosť. Veľa si zarobil? Dalo by sa aj viac, ale veľa sme stáli. Starý cukrovar. Miškovi som kúpila zimníček, sebe sukňu a blúzku. A ostatné? Dala som na knižku, ako si kázal. Však sa zídu. Páči sa ti? Nikdy si mi nič také nekúpil, Michal. Vyzleď sa. Miško ešte nespí. Poď si ľahnuť, Mariana. Poď. Poď, Mariana. Bol si tak dlho preč. Miško. Vždy ležíš vedľa mňa ako kus ľadu. Ty nie si žena. Myslíš si, Miško, že ja môžem len tak? Že ku mne prídeš, zvalíš sa na mňa, nechceš odo mňa nič, len toto. Michal. Miško. Obleč sa, Miško. Poď. Tak.
Potreboval by topánky. Pozri. Daj mi také peniaze, Michal. Budeme stavať. Alebo chceš žiť radšej tu pod strechou s mamou? Čo stavať? Dom budeme stavať. Svoj. Hovoril som včera už aj s predsedom. Čo sa tak dívaš? Tak naraz, Miško. Naraz. Voľaké peniaze mám. A dačo dajú starí. Sestrám dali meno. A mne čo? Drel som ako kôň. Gazdovstvo sľubovali, a kde je? V družstve. Záhumienok vymenia. A tam postavíme dom. Svoj. Uvidíš. Priniesol si Ďuro. Dobrý deň. Dobrý deň. Máš papiere? Vitajte. Ďakujem. Čo skoro budete bývať inak? Máš? Budeme dlho čakať. A na čo čakať? Vybav to na okrese a začni. No a Radvakovci záhumienok vymenia, pri Bujanovej rokle sa stavať môže. Družstvo súhlasí. Aj sa bude. Na jar začneme so základmi. Kameňa je dosť a tie si urobíme sami. No. Hliny a slamy je tiež dosť. Dosť? Ale drevo z hory neber, lebo uvidíš. Urvár bol urvár. Máš tu u mňa predseda. Ja? Dovidenia. Ďakujeme. Majte sa tu dobre. Dovidenia. Koho vyčkávaš, Mariana? Budeme stavať. Ráno išiel Michal na okres. Teda stavať. Tu budete s Michalom sami. Mali sme odísť hneď po svadbe. Nechcel. Čakal na tie radvakovské polia. Mali ich dosť. A teraz budeme sami. Po toľkých rokoch. A kde budete stavať? Tu. Dolu. V rokle. Vyváraš? Už si doma? Tak čo? Povolia? Čo by nie? A kedy začneme? Kedy? Čo skoro? Do zimy musí chalupa stáť. Peňazí budeme mať dosť? Všetko si prepočítal? Však starí nám dačo dajú. Musia. To, čo malo byť moje, splundrovali do družstva. To im nezabudnem. Však sa aj ošívali, to vieš. Ale... Dostali strach. A za čo sme celý čas na poli dreli? Aj záhumienok vymenia. Ozaj. Aby som nezabudol. Chod za matkou. Chcela od teba volač. Mohla predsa tebe povedať, čo chce. Nembež. S tým záhumienkom bude dáka robota. Pomôžeš jej za to. Miško, ošúpaj Mne zemiaky. sa nechce. Nepapuluj. Už aj. Chceli ste vraj volačo. Prišla.
Vyzeráš sa ako u cudzích. Však dlho si tu nebola. A predsa si prišla. Čo? Nie. Nebudem už dlho takto žiť. Len ešte vydržať. Voľa, čo ste chceli. To sa vie, že som chcela. Ináč by som ťa nevolala. Ona už tedy prišla k boli peniazom. Dobre, mama. Až budete niečo chcieť. Povedzte to Michalovi. Od teba chcem pomoc. Nie od Michala. Vidíš, aká je. A takúto si Michal vzal. Kostolná myš! Nemala nič. Flandra. A predsa nevie, čo sa patrí. Žobráčka. Michal! Počul si, Miško? Keď vy dve. Mám ja to s vami život. To sa nemôžete trochu dohodnúť. Ha? Michal, šla som za ňou, ako si chcel. Čo si nepočul? Čo stále máš? Nemohla si preglnúť, čo ti povedala? Čo sa ti nevidí, hlupania? Aj peniaze slúbili. Záhumienok. Vydrž. Alebo ti je ľúto trochu tej roboty? Ako to so mnou hovoríš? Miško. Miško. Kvôli domu, Miško. Myslíš, že to neviem? Ani som dobre nevošiel a už si mala na jazyku iba peniaze. Však bola, kedy si nemala nič a bolo dobre a teraz by si chodila ako páva. A vraj po kinách chodíš, počul som. Prečo tak so mnou hovoríš, Míško? Chceš, aby som ti klamal? Míško! Kvôli domu sa líškaš. Míška! Aj tak si to nikdy nevedela. Miško? Ha? Chyť ma. Skočím. Však máš nohy. Skoč. Čo chceš, aby som ťa nosil na rukách? Miško. Čo som ti urobil? Tak mi predsa povedz. Choď podojiť. Ty si ma. Chcela som už dávno vstať. Choď už. Len jej povedz, aby sa hýbala. Boli, ako dlho sa vyvaľujete. Však som jej to povedal, nepočuli ste? Nás. Mami. Miško. Skôr ako dačo zhrmí. Chomovi z porúbky som povedala, aby sa zastavil. Že sa dohodnete. Čím skôr bude zrno z domu preč, tým lepšie. Niečo musíme tým nenažrancom dať. Urobia z nás ešte kulakov. Bojíš sa? To by bol v obci samý kulak. Ktože plní dodávky, ani komunisti. Len sa poobzerajte okolo, otec. Nič nedáme. Dáme. Jačmeň dáme. Urodilo sa ho. Zapcháme im aspoň papule. Iba, že ho ešte nemáme doma pod strechou. A ona si akurát teraz ľahne. Potratí. Ako náročky, keď je najviac roboty. Tu máš. Chcela si vodu. Na milkovanie teraz nie je čas. No čože? A ja som mala potrat. A robila som pri tom.
Prečo ju nenecháte? Nevidíte, ako je. Lucy. Lisa. Moja. Mariana! Mariana, podsadzovať! Mariana! Búrka ide! Počula si? Búrka ide! Vidíš, ako je so mnou. Čo? No vstávaj. Nemôžem ešte stať. Ak jačmeň ešte raz zmokne, môžeš ho zaorať. Miško, nevládzem. Strašne krvácam. Však nie si z cukru. Krvácaš každý mesiac. Pána Boha, je s robotou takou poriadku. Či skapem. Tak čo? Už začal Tak predsa. A bol si sa pozrieť? iba zďaleka. Začali voziť hlinu. Ako keby im tu bolo zle. Ale to ona. Húckala ho. Čo na ňu videl? Nemala zeme ani ako dlaň. Veď to. Aj s družstvom by to bolo inak dopadlo. Ani sa nedivím Michalovi, že ho to ťahá preč. A najviac ma škrie, že si chodí okolo nás ako páva. Ešte len bude. A Michala by drela. Ježišu Kriste. Kde ten podiel oči? Taký chlap. Porobila mu, no. Ale to viem aj sama. Aj tie peniaze. To by Michal nebol. To bol jej nápad. Nemala si mu ich dať. Nevidel si? Išiel ma zabiť. Aj stôl prevráť. Ako blázon. Teraz je spokojná. Stavbu budú mať. Ale im nikto nepomôže. Ani družstvo. A z našej slamy nedostanú ani steblo. Taká si to nezaslúži. Ja som s nimi skončil. Môžu sa pretrhnúť. Tešil som sa, že mám aspoň jedného syna. A ty si myslíš, že ja mám nevestu? Tu máš stôl. Mama! Kapustnica s kúskom údeného. Na obed, mama, prihrejte. Miško nám prinesie. A bude to dobre, dieťa moje. Budeme vo svojom. Čo to nechápete, mama? Kým prídu sená, budeme hotoví. Pribudne zase pár jednotiek.
Veď tak. Aj keď sa zoderiem, ale bude mať pokoj. Rozumiem, dcera moja. Prišla by ti pomôcť, ale vidíš, ako ma kriví. A kto vie, ako bude ďalej? To znám pomáhať aj takto. Kým príde žatva, vykopeme základy. Tehla zatiaľ vyschne. Len aby si vydržala. Mama. Ja viem. Už sa tam vidíš pri Bujanovej rokle. Zasa budeš ďalej. Ja ti doprajem. Aj Michalovi. Začnete nový život. Po toľkých rokoch. Bodaj by ste mali pravdu. Miško, nech sa naje u vás. S Bohom. Aby počasie vydržalo. No stúpaj. Neboj sa. Podľa čo vydržíš. Bude dosť? Pripaľuje. Len nech páli. Skoro je vyschnú. Neoddychneme si.
Je teplo, Michal. Svet je taký krásny, čistý. Len ja mám zbabraný život. Vždy ležíš vedľa mňa ako kus ľadu. Ty nie si žena. Myslíš si, Miško, že ja môžem len tak? Že ku mne prídeš, zvalíš sa na mňa a nechceš odo mňa nič, len toto. Prečo ty nikdy neprídeš a nespýtaš sa? Mariana, čo si myslíš, ako urobíme toto? Nikdy. Som predsa tvoja žena, Michal. Tvoja žena. Tak ja ťa urážam. Nestačí ti, čo? Prečo mi nechceš rozumieť, Miško? Keby som bol vedel, aká si, nikdy by som ťa nebol chcel. Tak čo, leňošíte? Mama. Miško. Priniesli sme obed. Obed? No dobre. A čo ty tu robíš, Andrejko? Tak, mama ma poslali. Si vraj už poriadne zrobená a ja mám chvíľu čas. Naučíme ťa robiť tehly. Videl som už, ako to robíte. Najedzte sa, ja si zatiaľ vyskúšam, ako sa šľape v blate. A prečo staviate z nepálených tehál? Dnes už takto málo kto stavia. A vy kde bývate? Naša chalupa stojí od prvej svetovej vojny a voľa čo vydrží. Voľaký si múdry. Dlho takto skákať nebudeš. Neoddychneme si ešte. Veď si oddychovala. Miško ti pomôže. Jeden zlieta. Mišo! Miško! Nechaj ho, veď ešte malý. Ja vládzem. No, toto je chlapská robota. Som zvedavý, či nám bude Mariana stačiť. No teda, rozumí by dával, ale poriadnu tehlu urobiť nevie. Čo je to? No čo? Mišo! Mišo! Celý deň skáče a behá. Nech si zvykne. Človek sa musí učiť pracovitosti od malička. Ja som mal 6, keď som orával. A v noci som pásol kone. No poďme. Vládzeš?
No skús tu. Bež. A hraj sa. Rozmaznávaš ho. Raz si za to vďačný nebude, uvidíš. Ty si na ňo ako keby nebol tvoj. Nemá ešte 6 a už by si chcel, aby robil. Keby si netárala. Práve preto, že je môj. Chcem, aby bol z neho poriadny chlap. Radva! Počkaj, Mariana. Pomôžem ti. Tak pomôž. Michal išiel narezať na zajtra slamu. Riadne sa nadrieš. Čo sa dá robiť? Robota pre chlapa. Aj tomu dá zabrať. Kto chce mať svoju strechu nad hlavou? No, dom budeš mať, ale... Nechaj to. Chod sa poumývať, tehly poodnášam. Ale ešte ich je dosť. Nevadí. Ledva stojíš na nohách. Už som. Celkom ako vtedy na Salaši. Pamätáš sa? Prepadli sme vás. Krdiel dievčat v lesnej samote. V noci. Robili sme tam škôlk. Ty si je ľúbila Ivana. Janko. Prosím ťa. No, čo som mal robiť? Vzal som si Annu, tvoju kamarátku. A Ivan sa oženil s inou. A teba potom dostal Michal. To už bolo dávno. Ako včera, Mariana. Pre mňa dávno. Ale Anku si nemal stratiť. Radšej som mala ja. Povedz, prečo ty tak žiješ? Mariana.
Obleč sa, prechladneš. Chod do čerta. Ničomu nie si. Uhni! Tak pomôž. Včera si mi nedopovedala rozprávku. Poviem ti ju zajtra. A prečo nie dnes? Oj, prší a prší. Prekliatý ponďatý dážď. Šľak by to trafil aj s časom. Základy zaplavilo. Tela je všetka mokrá. Poď, sadni si. Čerda by to vzal. Napí sa čaju, kým je ešte teplý. Necháme to všetko tak. Aj ty si odpočinieš. Pôjdem do Čiech. Na kampaň. Ani si sa neporadil. S kým? S tebou? Ty mi poradíš, ty. Dreli sme celé leto. Ani slova som nepovedala. Celé telo si necítim. Za to si ho šetrila, len pre seba. Nezostalo ti v ňom nič. Ja nemôžem len tak, Michal. Ja. Nemôžeš. Aj teraz si sa rozhodol bezo mňa. Radšej mi prichystaj veci. Pôjdem ešte za predsedom, či nemá dáke plachty. Zachránim, čo sa dá. Zajtra to poprikrývame. V zime odmetieš sneh. No a uvidíme, čo bude na jar. Kedy príde jar? I ja i moje kríže. Dobrý deň, ženy moje! Dobrý deň. A čo, robotička? Ide. Vrece rýchlo. Hej, ale sú veľké, čo? Bodaj by ich bolo viac. Veru. No, veru. A čo, Michal? Píše? Áno. Ženy! Vrecia nechajte tu! Dobre, predseda. Príde po ne Turok. Len čo doseje. Čo sa tak naháňaš? Do večera času dostihneme to. Čo ja viem? Čo je s tebou, Mariana? So mnou? Si ako vymenená. Háda Michal poslal peniaze. Potom sa žije. A my sa tu drieme za pár korún. Aj to kto vie, kedy budú vyplácať. Mariane sa žije. Veru, mne sa žije. Nehnevaj sa. Ušiel mi autobus, išla som pešo. Ale priniesla som všetko, čo si chcel. Drôt, aj klince. Aj glej som zohnala. To je čo? Šatka. Lacná. Práve ich dostali, uchytila som poslednú. A kde si vzala peniaze? Zostalo mi voľačo za sena. A na stavbu nepomyslíš, čo? Ja ti pálenku nevyčítam. Ani cigarety. Ty!
dobre, nie? Čakaj, mne pomôž. A čo sa nejíbeš, Janko? No poďme, aj my sa chceme dostať domov. Kto sa tam prilepil? No tak poďme. Miško. Mamička. Môj. Už pritiahla. Čo? Družstevníčka. Veľká pani. No, na traktore. Ako nevesta. Všetci si mysleli, že taká železná potvora zadusí na poli všetok život. A teraz sa už vozia. Žobráčka. Nič nemala. Ešte jednu zimu a potom uvidia, keď budú gazdovať sami. Tá nagazduje. Nedávno doniesla Miškovi banán. Banán! Banán. Tak na to sa Michal po Čechách lopotí. Na to. Čo je s Miškom? Videli sme sanitku, zhoršilo sa mu. Radila som ti, Mariána. Bol tu doktor. Predpísal lieky. Ukáž. Váš Andrej zbehne do mesta, prinesie ich. Povedala som ti. Mala si mu dať predsedenú krávskú močovku. Tetka, ja som to raz pila. Fuj. Tak ja idem. Ako myslíš? Miško, môj malý. Čo robíš, Miško? Dívam sa, či spím. Zas budeš behať. Uvidíš. Synček. Poslali ma tvoja mať. Ešte neprišiel? Nie. Tu máš, Mariana. Lieky sú tu, tak je dobre. Dovidenia. Ty si bol? Brata by si hnala pešo a na nás, na stredisku, si nespomenula. Myslela som, že hádam Andrejko zbehne. Julka sa prišla opýtať, či by niekto z nás nemohol zájsť do mesta. Daj si dolu kabát. Zmokol si. Tak tu bývaš? Sadni si. Neboj sa, Miško. Keď vyzdravieš, vezmem ťa na traktor. A keď budeš väčší, budeš jazdiť sám. Či to budem vedieť? Ale budeš. Prehľadím to, Miško. Tak.
Uvidíš. Dobre bude. Stisni. Stisni, aspoň bude po všetkom. Mariana. Poď, Janko. Bež už radšej. Nechá ho plašiť sliepky. A potom majú niesť. Aj tak už nenesú. Zbujneme si, čo? A to všetko ten dom. To je tá vďačnosť, čo? Odrobili sme si ju. Dobrý deň. Ako sa máte? Že sa pýtaš. Ako v družstve. A ty, Mariana? Som rada, že sa Miško vylízal. A ďakujem ti, že si zašla za... Príde vraj kino, pôjdeš? 2 razy ju netreba volať. To ona rada, keď môže von z domu. A Michala by sa tam niekde lopotil. Prídem. Aká vyparádená. To budete kúkať. Janko. Čakám na teba. Nechaj ma, Janko. Ja... Nechaj ma. Mariana. Nestačilo ti v kine. Všetci sa dívali, ako si ku mne sadáš. Mariana. Nečakaj na mňa nikdy, Janko. Škoda. Myslel som, že ty so mnou. Zaspievaj mi ešte. Poď, musíme robiť. Ach, si ťažký. Daj mi to sem. Na, tu máš. Počkaj, Miško, najprv sa to musíš naučiť a potom urobíš takýto, hej? A
ty si sa to tiež učila? Si doma, Mariana? Nemohla si ten sneh poriadne odmetávať. Málo sme sa nadreli s telami, čo? Celé sa premočia. Mohol som si myslieť, že na to zabudneš. Čo si ty za ženu? Ale o nás, Michal, si sa nestaral. O Miškovi som ti písala, že bol chorý. Vy sa nestratíte. Viete sa o seba postarať. Michal. Mala si dať Miška starým a prísť za mnou do cukrovaru. A napísal si? A na čo? Už bolo neskoro. Mohli sme mať kopu peňazí. A ten kameň vedľa Oleksíka je čí? Či by bol ich? Už aj oni? Stávať. A za čo bude chvastať? By mohol lepšie mlátiť naše kone, čo? Ber metlu a choď. Teraz? Povedal som, nie? A jesť? Vezmi si sám. Ty sa obslúžiš, ale tie tehly nie. Miško. Počkaj. Pozri sa. Čo som ti priniesol, Mišo. Mariana! Počuješ? Mariana! Dôjdem sama, Janko. Čo by si chodila? Nemáš mi už čo povedať? Už ani za slovko ti nestojím. Počuješ, Mariana? Ako keby si nevedel, Janko. Nevidíš, čo so mnou je. Nechaj môj život. Aj tak ho mám dosť ťažký. Choď, Janko. Nechaj ma. Prečo mi neveríš, Mariana? Nemôžem. Aj keby som chcel. Michal? Čo ty máš s Michalom? Len to, že je Miškovým otcom. Ale viem, čo urobíme. Uvidia nás. Pusť pre Boha. Nevezmem ťa do vleku, Janko. Kedy už do čerta prídeš? Zasa si tu. Povedal som, keď dostaviam, prídem. Ja veď, ale... Máte plnú hubu reči, ako ľuďom pomáhate. Zasa musíme čakať. Kvôli pondiatým škrídlam, 14 dní. Pošli voľa kde ženu. To máš tak, Michal. Možno ten lump, čo škrídlu robí, sám stavia. No, nemá takisto času ako ty. Už myslel som si, na poli ťa teraz nebudem volať. Ale na Rosochatom sa nám saláš rozpadáva.
Mohli by ste ho styrpákom poreparovať. No, za 2 dní to spravíte. Čo je? To som sám v družstve. Ej, Michal. Keby boli všetci takí ako ty, ani by sme nezasiali. Zasa agituješ? Aj tak nepôjdem. To si povieme na schôdzi, kamarát. Na schôdzi. No vera? Na schôdzi vieš, čo ma môžeš. Predseda. Čo je? No a čo za to? Ani keby si nevedel. Nepôjdeš po prvý raz do takej roboty. A čo žena? No tak pošleme ju na pole. Počuješ, Mariana? No čo hľadíš? Hore nohu, no neboj sa, neboj. Nohu, no. No, tak, no vidíš, bodaj ťa. A toho vášho čerta nechceš podržať, Michal. Aha, ho vyhadzuje zadkom ako Antikrist. Pekne ste ho stráli. Gazda. To vie, či aj v tých škrýlách nemajú prsty. Predseda povie, nechcú robiť, nedajte. Ty by si urážal ľudí pre nič za nič. Pre nič za nič. Nevieš, čo sa dneska deje. No ale radšej cudzí ako vlastný muž. To vie, kde si sa v meste motala, keď ťa Turok doviezol. Bola si za Terezou? Nebola som. Odkázali, že majú chlapca. Mama tam išli. Radšej som mal ísť do mesta sám. Nenávidím ho. Nenávidím ho. Nechaj. Dnes nemôžem. Však vieš. Nechcem, aby sa ma dotýkal. Nechcem. Nemôžem. Musím ísť domov. Janko. Michal je na Salaši, viem. Nie, Janko. Radšej nie. Ešte počkaj. Vidíš? Toľkokrát som ťa prosila, aby si mi odišiel z cesty. Aby som ťa radšej nevidela. Nedal si povedať. Mariana,
Ja som ťa už dávno ľúbil. Viem. Ani som nemyslel, že máš také krásne prsia. Ako dievča som sa za ne hanbila. Zadusíš ma. Budeš musieť ísť. Ešte zostanem. Ja zavčasu. Čomu sa smeje? Ako máme zapletené nohy. Keď ráno vstanem, budem mať jednu nohu tvoju, svoju a ty jednu moju. Teraz by si chrápal a v noci strašíš. Koľkože bolo hodín, keď si zhasínal? 11:30. A ešte sa nevracam. Kto sa mal vracať? Čo ti haraší? Turok. Turok? Traktor som nepočula. Na to sa nechodí s traktorom. Tak dojedz, ideme. Najprv išla Mariana. Nuž bola dojiť. Vieš, že tam teraz nikoho nie. Tereza rodila. Veď práve to. A za ňou Turok. Antikrist. Odchádzať som nevidel nikoho a bola už polnoc. Nedávno uviezol na traktore. Talafatky. Zastavím sa v obchode, pozamykaj. Aj Šuchterka to videla, tá mi to povedala. Aj Šuchter. To sú mi dnes veci. Panenka Sodoma, Mária, Gomora. sú časy. Áno. Také veci sa u nás predtým nediali. Ale kdeže? Všetko to prekliaté družstvo. A čože sa stalo? O Turokovi sa hovorí. Šuchter vraj, čo si videl. Aj Šuchterka. Behá vraj za vydatou ženou. To je tá ich politika. Najprv zoberú pôdu. A potom ženy. A potom ženy. Nepočuli ste o tom? No kde vy žijete? No nepočuli ste o tom? Tak to býva. Nepočuli ste o tom? Mama! Kde ste? Mama! Chceli ste volať čo? Miško mi vravel, že ma už hodinu čakať. Najeď sa. Čo je? Kto vie, či ti doma také dá? Vy dve mi už dajte pokoj. Stále niečo. Dobre sa pozri okolo seba. Kto ti berie pokoj? Jani. Jani. Ale ona s Turokom. Nic si nepočul? Čo kúkáš? A ty si myslíš, že kvitne len pre teba? Málo si udržal na krátko. Takýto posmech. So synom obecného pastiera. Pekná radvačka.
Jaj. Len aby pritom vedel, čo robí. Ty ho poslali na salát, ale len dva frajera. Ona neprepucuješ, cesto nepremiesiš, ženu nepremiluješ. Asi už zle miloval. Veru, asi už zle miloval. Tak čo je nového? Ako sa máš, Michal? Borovičku. Nenapiješ sa s nami, Michal? Poď, zaplatím. A ešte niečo poviem. Nechaj to, Ondro. Teraz nie je čas. Nechce, aby sme sa pobavili. Hej, Mariana, Mariana zradná, čo ty vieš, tam nevieš žiadnu. Žiadna sa nevie tak sladko usmiať, žiadny som nepovedal, mám ťa tak rád. Žiadna sa nevie tak sladko usmiať, žiadny som nepovedal, mám ťa tak rád. Mariana zradná. Ty všetkému na vine, ty fľandra! Ostaneš pri mne. Čo sa to pre Boha živého stalo? To nemôže byť pravda, čo sa hovorí o tebe a o Turokovi. Je mama. Za Michalom pôjdeš, prosím. Nie. Je to tvoj muž pred Bohom aj pred... Choďte preň, mama, choďte preň, mama, choďte preň. Ja chcem byť sama. Miško. Miško. Mama, neplač. Predseda, rod volačo, ty si ho sem doviedol, ty si na vine. Majte rozum, ja za to nemôžem. Čo sa ondiete? To musí Mariana s Michalom. No. Nestačilo vám, že sa nám pobrali poli a dobytok. Ešte aj ženy nám zrústevníte. Neverci. Ženy. Mariana, ja viem, ako ti je. Ale to utíchne, uvidíš. No, vieš, aký je Michal? Rádvak nemôže za to. Roky to do nich uložili. Ale robiť vie, no. A dom máte dokončiť. Aj pre teba ho staval. A ja som stavala. Veď hej, ale uznaj, takto sa to nedá. Aj Turok pochopil. Bol som za ním. Ako mu je? Vylížu sa obaja. Odíde do Pravroviec
a bude pokoj. No a ty zabudneš. Pozrite sa, ľudia! Už idú! To máme za našu dobrotu. Na teba, Dre, Fľandra! Od muža uteká za frajerom. Trest Boží na teba! Mariana, čo to robíš? Za Michalom si mala ísť. Kam ideš, Mariana? Ešte neviem. Janko vie. To pravroviec. Nemá hanby. Fľandra, vidíte, aká je? Uteká, lebo sa bojí, že by ju Michal vyhnal, keď sa vráti. Fľandra, tuj, že sa Boha nebojí. Mama. Dieťa moje. Och, Bože, zmiluj sa nad ňou. Budem sa modliť, aby ťa Boh nepotrestal. Boha sa netreba báť, mama. Ale hlúpych a zlých ľudí. Choď. Ako si to mohla urobiť, Mariana? No, Mariana, ako si to mohla urobiť? Prečka, vy máme tvoje. Už ideš? Veľa šťastia. Nemôže odísť len tak od muža. Maj sa dobre, Mariana. Počúvaš? Mariana. Maj sa dobre. Dovidenia. Toto keby chvíľa, aby žena odišla. Žena!